Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat. V tomto videu nás čaká level menom Útok na stráž Ačko. Poraz ogre hliadky vďaka novým výberovým alebo selektívnym cieľovým schopnostiam. Čo sa za tým skrýva, uvidíme za chvíľu. Argumenty, základná syntax, if, premenné, cyklus, while. Of course. Ciele. Poraz ogrom, musíš prežiť, bezchybný kód. No a skrýva sa za tým podmienka if. Príklady nájdeme v knihe kódu 2. Podmienka if je základný nástroj každého programátora. Tu máme príklad. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa pomocou metódy find nearest enemy. Uložíme toho najbližšieho nepriateľa do premennej enemy a ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Na riadku 2 máme cyklus while true. Blok kódu odsadený o 4 medzery sa opakuje dookola. Takže ak ten nepriateľ bude existovať, tak na neho zaútočíme. Pas môžeme teraz už vyhodiť. Celý program. Vidíme, že občas nepriateľ neexistuje, preto je tá podmienka if nutná. Končím túto opakovaciu lekciu pre podmienku if. V hre Code Combat sa tá podmienka if veľmi často používa, pretože ňou zisťujeme prítomnosť nepriateľa. Pretože metóda nájdi najbližšieho nepriateľa nám vracia buď nepriateľa alebo null. A na null sa nedá útočiť, preto musíme zisťovať existenciu nepriateľa. Či náhodou tá hodnota premennej enemy nie je null.